Čaute, volám sa Nina Čonková a jazdím freestyle na kajaku. Každé ráno začínam s raňajkami. Veľmi rada si pripravujem jogurt, alebo teda puding s ovocím a vždy si dám do toho lyžičku proteínu od Kompavy. Je to veľmi dobrá kombinácia, pretože mi to naozaj chutí, takže sa na to vždy teším a zaručí mi to, že mám vlastne energiu na nasledujúci tréning. Vlastne cukry sa tam pomaly uvoľňujú do tela, čiže nemá to vysoký glykemický index a tým pádom mám vlastne energiu na celý tréning. Ešte si tam dám ovocie a môžem si tam pridať aj nejaké mysli alebo oriešky alebo niečo také. Takže toto sú jedny z mojich najobľúbenejších raňajok, je to veľmi chutné a idem si to teraz zjesť a bežím na tréning. Dobrú chuť! Spravím ešte hypotonický nápoj. Tento Hypofeed od Kompavy mám veľmi rada, myslím si, že je veľmi chutný a perfektne hydratuje organizmus. Plus si dávam do toho ešte kreatín, nakoľko náš športový výkon je vysokolaktátový, takže potrebujem zvýšiť hladinu kreatínu. Takže toto si so sebou zoberiem, vypijem si to pred tréningom a môžem ísť na to.